Na tom je tu verzia, že červená čiapočka chodí po lese pod tým veľkým dubom, kde má stretnutú vlka nič. Nikde nič, tak príde k tej babičke, pozerá, to nie je vlk prezlečený, je to babička. Tak vyberú ten piknikový koš, jedia a hovoria si, no pokazená rozprávka. Tam niekto klope na dvere, otvoria, tam je vlk unavený. Sorry, som stretol takého chlapa v lese, nejaký Kevin Costner. 2 hodiny som si musel tancovať. Pane Zlotman.